Inception, Star Wars, ale aj Avengers boli natočené na fakt drahé anamorfické objektívy. No a teraz prichádza Sirius s cenovo dostupnou novinkou pre full frame. Prvý proces anamorfózy bol vynájdený počas prvej svetovej vojny francúzskym astronómom Henrim Jacquem Chrétienom. Táto anamorfická 50-ka má squeeze 1,6, to znamená, že natočený obraz roztiahneš do šírky o 1,6 krát a dosiahneš podobný zážitok ako napríklad IMAX. Veľmi populárny je aj pre jeho signifikantný bokeh a horizontálny lens flare. Objektív váži 1030 gramov, je dosť robustný a má manuálne ostrenie aj clonu. Jeho cena sa pohybuje okolo 1500 eur, čo z neho robí momentálne najdostupnejší anamorfický objektív na trhu.